Ahojte, volám sa Veronika a sprevádzam zosnulé bytosti po smrti. V dnešnom videjku sa chcem ospravedlniť teda minimálne jednému svojmu vernému fanúšikovi, ktorý pozerá určite v nedeľu toto videjko. A teda nevyšlo v nedeľu, ale točím ho až vo štvrtok. Teda možno vo štvrtok nevyjde, ale točím ho teda neskôr. A je to z toho dôvodu, že jedna blízka osôbka si požiadala o natočenie pokračovania predchádzajúceho videjka a život to zariadil tak, že som teda komunikovala s pár dušami, ktoré mi doplnili materiál na toto pokračovanie. Takže túto osobku môžem potešiť. No a teda v dnešnom videjku sa budem venovať zase dušiam, ktoré nie sú viazané na nejaké posmrtné miesto, ale dokážu slobodne fungovať mimo nejakého miesta, proste len tak nejak voľne vo vesmíre. Ale nejakým spôsobom ich to stále ťahá k zemi, pretože buď tu majú nejakú zbytkovú energiu, ktorú tu nechali počas viacerých životov, ktoré tu prežili, alebo, a to vlastne budem hovoriť v dnešnom videjku, ich zaujíma, čo všetko môžu ako duše realizovať v ľudskom tele. Pretože tento víkend som teda komunikovala s dušou, ktorá mala zelenú energiu a bola úplne slobodne pohybujúca sa vo vesmíre, alebo teda v priestore našom životnom. A táto duša v podstate, tá zelená energia znamená, že je to trošku vyšší level tej ružovej. Stále sa bavíme o energii srdcovej čakry, ale ružová farba srdcovej čakry je skôr spojená s deťmi, ktorých srdcová čakra je ešte stále viazaná na nejakých rodičov alebo blízkych alebo proste iných ľudí. Ale zelená farba srdcovej čakry sa už spája s určitou dospelosťou a autentickosťou, pretože vlastne tá duša si dovolí byť dospelá, necíti sa už ako dieťa, dovolí aj svojim rodičom, aby nemuseli byť len jej rodičmi, tej duše, ale aby mohli byť tiež autentickými bytosťami. A neprebieha tamto tá taká starostlivá konzervačná láska, ale taká láska, ktorá podporuje aj zmeny v živote. A ktorá dôveruje tomu životu, že aj keď zažijeme hocičo, tak to nejak je k nášmu prospechu a že to zvládneme. A vlastne táto duša mi teda tak ukázala, že nemusí byť duša zranená na to, aby sa vracala na zem, nemusí tu mať niečo nedoriešené, ale môže sa sem vrácať len preto, že ju proste baví objavovať ten ľudský potenciál. Objavovať to, čo všetko môže tvoriť v ľudskom tele, možno sa aj zapájať do nejakých emočných vecí, myšlienkových bludov, do nejakých zvláštnych vzťahov, možno aj toxických, možno kúsok zabudnúť na seba, ale proste vie, že sa sama k sebe vráti. Alebo teda netrvá jej dlho to zabudnutie na seba, netrvá tejto duši dlho žiť v nevedomosti alebo odpojenosti od svojej duše.
Čiže ako keby mi tá duša dala odkaz, že proste toto miesto alebo proste táto planéta nie je len miesto pre utrpenie, ale je aj miesto pre tvorivosť a, a takú hravosť, také príjemné ako uvoľnenie nejaké. A potom vlastne som si dovolila byť v kontakte s ďalšou dušou, ktorá mala ružovú energiu a bola teda známa svojim dielom, ktoré tu zanechala, ovplyvnila veľa ľudí a vlastne to je tak nejak zastrelo pohľad na samu seba a teda vlastne necítila naplnenie z toho celého, hej, z toho, čo všetko vytvorila, čo všetko, aký odkaz tu zanechala, že vlastne vytvorila nový druh umenia a vlastne nechápala, čo to vlastne celé má nejak tak znamenať, hej, žila najlepšie ako vedela a stále to nebolo dosť. A počas toho sprevádzania sme vlastne dospeli k tomu, že táto duša vlastne toto všetko robila preto, aby naplnila očakávania svojho otca, ktoré sa teda aj tak nikdy nenaplnili. Ale nevedomky popri tom budovala zaujímavú komunitu, v ktorom sa jej rozvinula srdcová čakra a vlastne jej duša dokázala rásť a rozvíjať sa autenticky. Ale vlastne táto duša si to ani nevšimla. Ani si nevšimla, že to bolo teda najdôležitejšie pre jej dušu. Čiže nevzniklo tam to prepojenie, hej, toho vedomia a toho zámeru tej duše. No a pri tom sprevádzaní sme teda k tomu došli a vlastne vďaka tejto duši ako keby som vám chcela predať nejaké posolstvo v zmysle, že môžeme prežiť proste celý život a nevedieť, na čo to bolo. Proste nemať z toho žiaden pocit zmyslu, nemať z toho nejaké vysvetlenie, nevedieť nejaký dôvod. Môže sa nám zdať, že je vlastne všetko zlé a pritom vlastne to môže byť všetko dobré. A vlastne potvrdením toho, že je to dobré, je to, že vlastne žijeme stále. Lebo pokiaľ by sa našej duši niečo nepáčilo, tak by sme tu už neboli ani minútu. A jednoducho by zariadila podmienky tak, aby sme sa buď zotavili v nejakom tom posmrtnom svete, alebo aby sme teda si vytvorili nejaký nový život v nejakom novom tele a aby sa mohla realizovať tam. Takže vlastne odkazom tej duše bolo predať vám takú nejakú dôveru v to, že vaša duša vždy dostáva to, čo potrebuje, pokiaľ ste nažive. A vlastne, že sme taký dosť oddelení od tej duše a všetky tie presvedčenia v spoločnosti alebo v rámci náboženstva sú tak 1% toho, čo o duši vieme. A že vlastne trošku upustiť z toho, čo si myslíme, že je pre dušu dobré
a trošku viac jej dôverovať, že si vie vlastne zariadiť to, čo potrebuje. A že aj keď vy napríklad žijete v ťažkých traumatických situáciách, rôznych sebakritických presvedčeniach alebo toxických vzťahoch, alebo proste nedostávate to, čo potrebujete, alebo ste zrovna chorí. Vlastne vždy, pokiaľ to ukončenie nie je z minútu na minútu, tak vždy dostáva tá duša to, čo potrebuje. A vždy je nejakým spôsobom vyživovaná. A problém niekedy po smrti nastáva, že sa takto, ako táto spomínaná ružová duša, nezačleníme zase do nejakého tvorivého cyklu, lebo sme nepochopili, na čo to všetko bolo dobré. Takže vtedy je fajn, keď vlastne tie duše stále hľadajú aj po smrti a nájdu nejaké tie odpovede. Ako aj napríklad pri tom sprevádzaní mojom. Takže toľko by bolo pokračovanie k videjku. A už ma napadli nejaké ďalšie témy, takže dúfam, že teda nebudú pre vás až príliš abstraktné, lebo budú trošku divoké. Ale vidíme sa teda pri ďalšom videjku. Ahojte.